chváľme Pánovi, chváľme jeho meno. Dobrý si a ja volám, že dobrý si. Chvíľku pozornosti, prosím. Máme tu zástupkyňu pána starostu, ktorá nás chce privítať. Vám sme šťastní, že sa nájde ešte taká mládež, ktorá má takú krásnu ideu ísť za Bohom peši. Krásne, veľmi pekne ďakujeme, že idete aj cez našu obec. A vítame vás tu v Gregorovciach, veríme, že sa tu budete dobre cítiť, že sa poriadne vyspíte v tých vašich spacákoch. Čo vám bude chýbať, treba kričať, prinesieme, okúpať sa, vykúpete po domoch, porozdeľujeme vás a proste veľa zážitkov, tešíme sa na svätej omši s vami. Číslo piesne Som slobodné dieťa. Ja pôjdem za ním, Vyvyšujem tvoje meno. Mária, ty byla zranená. Kameruješ? Co? Kameruješ? Hej. Od tebe tak často snívam, keď som sám a keď sa dívam do ulic. Peknú panorámu. Áno, to šíť. Na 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 na. Ale to nerobí zvuk toto. Jaké tu sú velikánske? A to vidíte toto, že čo kameruješ? Dobre, aj tie zlovec, no. Mirko,
rozoznieva znovu znova, do celú našu duši zaznievajú slova. 2, 3 a buďme jedno srdce, jedna duša v tebe, Pane, zjednotení láskou spolu dokážeme viac. Len tebe vyvyšujem tvoje meno. Budeš chorá. Nie, to stajniesz na to, bo ty musisz śpiewać. Aleluja, ďakujeme, aleluja, ďakujeme, aleluja, ďakujeme. To je úplne vtipné. Jak sa ti zatiaľ páči, Ľuboš? Čo? Neviem to nastaviť ešte. Joj. A prečo máš vodotesné povdro? Čo si nevymeníš? Tak lebo budem sa potápať. Jaj. Teraz sa budem potápať. Ale vidím, že to tak... Ahojte. Takže vás srdečne vítam v Hervartove, v našom drevenom kostolíku. A pre tých, ktorí sú tu prvýkrát, tak kostolík je zasvetený svätému Františkovi z Assisi a bol postavený asi okolo roku 1500. Máme zasvetený Pane Márii, Barbore a Kataríne. Je z konca 15. storočia a v podstate originálom na tomto oltári je už vlastne len ten centrálny obraz a 4 štítové nadstavce, pretože originálne krídla majú naši bratia na juhu. Pán s vami. Ty mi dávaš nohy jelenic, s tebou naberiem denne nových síl, s tebou preskočím múry trápenia a mojej ceste dáš pečať víťazstva, kdy nádej zomrela, skresenie zatrúbi a hymnu slobody mi to uspoříš. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, so žalmom na perách zaspám v pokoji na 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 na. V tebe slobodný som, ja ťa vyvýšim, tvoja, láska to nech stálo. Buďme jedno srdce, jedna duša v tebe, Pane, zjednotení lásku môžeme dávať, môžeme rásť. Priamo z našich srdc tebe chvála znie, na tvári je ten, čo rozumie, čo všetko je len o tebe. Za nami je ten s kamerou a pred nami so záberom. To všetko je o technike. Je to technika! Čo to je za zvieratko? Kto ho hadne? Rastio! Nici, poďte opäť k nám, na ceste k Márii vytvoríme spolu chrám. Srdcia naše jasajú, o radosti spievajú.
Janči, aj Vašo, aj Jakub Heske, dokonca aj Jakub Tarasek. Tak všetci spievajme Pánovi, chváľme jeho meno stropkou a bubnami, oslavujme ho so srdcom úprimným, celou svojou silou oslavujme ho. Tak všetci spievajme Pánovi, chváľme jeho meno stropkou a bubnami, oslavujme ho so srdcom úprimným, celou svojou silou oslavujme ho. Dobrý deň, pán premiér. Nejaké nové zákony? Ešte si sadnúť, preberieme to pri stole. Áno. Nech sa páči. Musím vám písať. Čo hovoríte na situáciu na Slovensku? Je upršaná. Upršaná? Upršaná. A čo s tým budete robiť? Tak prispôsobiť sa daždivému počasiu, ktorá tu vládne. Pán premiér, nie je s vami reč. Pán poslanec, nechajte ma teraz otázky až po záverečnej. Podobne je to v našom živote, že mnohokrát cítime únavu z mnohých vecí, ktoré robíme. Niekedy cítime únavu z ľudí, z toho druhého. Proste ma unavuje ten druhý. Svetcov milosrdenstva. A ja som si vybral asi stiženo jednu sveticu milosrdenstva. Pravdepodobne. A bude to MTC, Matka Teresa Svatá. To vám baberko nenarodilo. Keď to narodí, potom hospodu. Slovenské pesničky.
Tam je po kolena voda, takže kto má sandále, aby chcel ísť po tomto. Valíkaša, chod sa vykúpať. Fajná je voda. Miško, to desi. Hej, tu ťa čakám v prostriedku, že by si videl, že aká je plitka. Ja sa idem hrať, tam je šejka. Aj parkovisko tu máme. Táto jak v tom šejku vo Vysokej. Všetci sme. 12:30 skupinky si dáme, dobre? Teraz pol hodina voľná a 12:30 skupinky, ale tak, aby ste začali aj 12:30, hej? Nebude to také ľahké, drahá. Ja sa nezbavím, s tým sa lúčim. Nebude to také drahé. Tady sú si chrbáky. Dobre, poprosím o minútu, takže východy sú, vám sa zobrazuje cestička, východy sú všade, hej, nájdeme. Von, hej, keď takto budeme mať zle, tak von. Sačok, to je nový sačok, je pod sedadlom kebyže. Every night in my dreams. To sú zaťažkávacie skúšky pre kolotoč v škôlkach. She's on you! Je to dar, tak ako každé svoj diel, ktoré sú prácou ducha. A ty sám si hlavný jak ten deň, ja som nástroj tvojich rukách. A ja môžem dýchať sucha po prvýkrát. Cítim, že kráčam presne tak, ako mám. Zatiaľ, čo vlastných síl dávam.
Nádherný Boh, nech pieseň znie. Smerka Voltové! Mama Maria má, spolu ty a ja. Mama Maria má, Mama Maria má, Mama. Vzducha poprvýkrát cítim, že kráčam presne tak, ako mám. Zatiaľ, čo z vlastných síl, zatiaľ, čo som z vlastných síl tápal, neboj ma dýchať, nebo nechal sa viesť. Na oných krídlach, ktoré budú ma viesť, ústraní pozerám. Nech vás žehná ochraňuje všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. I
Vidíte, mužom je aj nám.